sme Jana Reháková a Simona Hlavačová. A sme z Trnavskej baterkárne. Baterkárne je komunitné Reus centrum, vzdelávacie centrum a taktiež priestor, kde sa stretáva mládež, kde sa pracuje s dobrovoľníkmi. Sme sociálny podnik, ktorý sa zameriava na pretavenie princípov cirkulárnej ekonomiky do praxe a ponúkame ľuďom v našom meste, v komunite, reálne nástroje, ktoré môžu použiť pre svoj každodenný život. V súčasnosti sa venujeme viacerým projektom. Máme podujatia, ktorých zámerom je integrácia cudzincov a taktiež robíme podujatia pre seniorov. Vďaka podpore Európskej únie sme mali možnosť získať investičný zámer, v rámci ktorého sme vytvorili 5 pracovných pozícií a podarilo sa nám až 2 zachovať.